Ahojte. No a máme tu poslednú otázku, je 20 a tam sa nás pýtajú, že prakticky predvete a popíšte manipuláciu so zbraňou pred streľbou. Je to stále to isté dookola, takže poprvé, k zbrani vždy pristupujem tak, ako keby bola nabitá, to znamená, že nemierim na žiadnych ľudí a z palebnej čiary nemierim nikde inde, iba do priestoru terčov. Čo všetko s tou zbraňou môžem robiť pred samotnou streľbou je, že si ju môžem skontrolovať, môžem ju prebiť a vybiť. Takže ako na to? Náhle uchopím zbraň pred streľbou, uchopím ju prstom mimo spúšť a môžem si ju skontrolovať. Takto si ju skontrolujem vizuálne, že OK, pozerám, zbraň vizuálne nejaví žiadne známky poškodenia. Pri tejto kontrole je stále hlave namierená do bezpečného priestoru alebo do priestoru terčov. Teraz si skontrolujeme jej stav. To znamená, že vyberiem zásobník, kontrolujem nábojovú komoru, zásobníkovú šachtu, OK, zbraň je prázdna. Teraz urobím mierenú ranu istoty, zbraň si môžeme pred streľbou zase nabiť. To znamená, že zoberiem zásobník s nábojmi, vložím do zbrane, potiahnem záver, máme nabité. Teraz vykonám streľbu, po vystrelení posledného náboja v zásobníku nám záver ostane takto zachytený vzadu. Pred streľbou môžeme zbraň prebiť. Takže ako na to? Vyberiem zásobník, zoberiem druhý zásobník s nábojmi, vložím do zbrane, teraz potiahnem záver, pustím a máme zbraň znova nabitú. Teraz vystrelím, OK, zbraň môžeme pred streľbou aj vybiť. Takže ako na to? Dookola vyberiem zásobník, potiahnem záver, kontrolujem zásobníkovú šachtu, nábojovú komoru, oboje sú prázdne, pustím záver, vykonám mierenú ranu istoty do priestoru terčov a zbraň odkladám vybitú bezpečne prstom mimo spúšť. To je celé. Sme na konci.